Na začiatku bolo slovo a na konci zostane ticho. Sedem pečatí ukrýva osud sveta. Sedem tieňov čaká pod prachom vekov. Keď posledná ruka otvorí bránu času, štyri kone povstanú z večnej noci. Po oblohe prejde oheň, zem zabudne na svoj pokoj a štyria jazdci vyrazia vpred na poslednú cestu ľudstva. Prichádza v bielom plášti, koruna žiari nad jeho tvárou. V ruke drží luk, symbol víťazstva, no za jeho chrbtom rastie deň. Sľuby zdejú ako sladký spev, slova sa menia na reťaze. Ľudia hľadajú svetlo v tme, no nie každá hviezda ukazuje cestu. Druhý jazdec letí cez krvavý vietor, jeho meč rozdeľuje národy. Tam, kde prejde jeho červený kôň, ostávajú ruiny a spomienky. Štyria jazdci stúpajú z popola, ich mena pozná večnosť sama. V ohni hviezd, v tieni času nesú poslednú správu sveta. Vojna, hlad, smrť a tieň, štyri tváre jedného dňa. Keď zaznie hlas posledného súdu, nič už nebude ako predtým. Tretí jazdec nesie čierne váhy, odmeriava cenu ľudských hriechov. Zlaté paláce stoja prázdne, keď hlad zaklope na dvere chudobných. Mosty zabudli na hlas zeme, slabí volajú do neba. Každé rozhodnutie má svoju cenu, každý deň raz nájde svojho pána. A potom príde štvrtý. Bledý jazdec bez mena, král posledného dýchu. Za ním kráča ticho hrobov, za ním miznú stopy času. Nie je hnev, nie je nenávisť, iba zákon, ktorý čaká všetkých. Kráča cez mestá, cez púšte, cez veky a zatvára brány života. Počuj hlas hromov, zem sa trasie, posledná pečať sa práve otvára. Kto bude stáť, kto padne v prachu, keď príde noc, ktorá nemá ráno. Možno však jazdci nie sú iba koniec, možno sú zrkadlom našich duší. V každej vojne, v každom hlade, v každom stratenom človeku, lebo apokalypsa nezačína na oblohe. Začína v srdci človeka. Štyria jazdci poslednej noci idú cez brány večnosti. Bielý, červený, čierny, bledý, štvoromien zapísaný v kameni. Keď sa zatvorí posledná kapitola, keď utichne hlas sveta, Z popola môže vzísť nový deň, ak v nás zostane iskra svetla. a keď
trestom za naše činy, alebo varovaním, ktoré sme nechceli počuť.